Nepotrvá to dlho a na cestách hlavného mesta bude veselo bzučať kopa elektromobilov. Za vyše 1 000 000 eur z Európskej únie totiž v Bratislave chystajú masovú výstavbu nabíjacích elektrostaníc. Onedlho by mali vyrásť ako huby po daždi aj v smere na rakúsku metropolu Viedeň. Toto je jedno z prvých nabíjacích miest pre elektromobily na Mierovej ulici v Bratislave. V krátkej budúcnosti by ich malo byť ďalších 20. Je to úžasné, pretože nič nepočujete. Proste sedíte v aute a nič nepočujete. No a práve jeden z týchto nehlučných tátošov bude brázdiť aj ulice hlavného mesta. Ide o výsledok spolupráce s nedalekou Viedňou a jej súčasťou je výstavba elektročerpačiek. Ten elektromobil bude slúžiť pre sociálne zariadenie, ktoré máme, teda domov seniorov. Vozidlo plne vybavené, všetko, čo potrebujete, len jediné obmedzenie je vlastne kapacita batérie, na ktorých sa neustále pracuje. Takéto autá však budeme častejšie vídať aj na trase z Bratislavy do Viedne, kde postavia 10 nabíjacích miest. Budúcnosť dopravy vraj patrí ekológii, veď priemerné auto na každodennej trase Viedeň-Bratislava vyprodukuje ročne 45 kg CO2. V prevádzke bude 20 vozidiel na otestovanie technológií, ale aj systému zúčtovania. V Bratislave budú vytipované lokality a na nich sa v budúcnosti budú tieto nabíjacie stanice inštalovať. Úsmev na tvári mali však dnes aj bratislavskí mestskí policajti. Testovať budú 3 takéto elektroskútre. Nemá to takú náročnú údržbu ako z motocykle, ktoré máme teraz. Viedeň to robí tak, že poskytuje podporu až do 350 eur na jeden bicykel, kde si namontujete elektromotor a pomôže vám to preto, aby ste sa tým bicyklom vybrali či do práce, alebo potom aj naspäť. William Šuška, televízia Joj.